zverejňujeme informácie, akým spôsobom postupujeme, ale keďže ste tu aj podnikateľský a občiansky sektor z celého okresu a nemáte dosah možno na televíziu a možno neviete, že príspevky sú zverejňované aj na webovej stránke tejto televízie, tak aspoň tie základné informácie, kvôli čomu ste sa tu dnes zišli, alebo kvôli čomu sme tu dnes. Lebo už aj prichádzajúci niektorí, ktorí boli vyslaní zo strany možno starostov alebo samospráv, tak nemali celkom v tom jasno. Takže ja vás dnešným dňom budem sprevádzať, ale zároveň som vlastne zakladajúcim členom miestnej akčnej skupiny, takže budem spolu s vami aj voliť. Dnes je totiž taký parlamentný spoločenský, kde sa takéto veľmi zhromaždenia konajú. Možno trošku na úvod k skratke LEU. Táto skratka, ako názov našej miestnej akčnej skupiny, bola navrhnutá skupinou starostov. Bola aj na januárovom stretnutí týchto starostov jednohlasne odsúhlasená ako nejaká známka alebo symbol nad obcami Levockého okresu, takže si myslím, že celkom sa nám podarilo nájsť výstižný a celkom stručný. Nám teda je tu viac ako 1/3 všetkých členov, ktorí majú záujem o členstvo v miestnej akčnej skupine. Celkom 58 zakladajúcich členov je zapísaných. Nie všetci sú tu, pretože nie všetci mohli prísť, ale na druhej strane ma teší, že prišli aj tí, ktorí pôvodne očakávali, že nebudú môcť prísť. Takže sme vyrovnaní tým, čo sa týka pomeru 50/50 zhruba. Valné zhromaždenie toto ale nemusí rešpektovať, takže tam som už upozornila. Čiže ak nám bude niekto utekať, tak bude mať náhradu, tak je to v poriadku. A ak tu už chcete dvaja zastupcovia, tak si padete stále oča. To sme nepočítali, sme tam to na to. Ale sme rádi, že ste tu. Bude to aspoň také dôveryhodnejšie, že je naozaj tak, ako si to vyželať za mesto Levoča, že? No dobre, tak ak nemáme otázky, tak skúsime prejsť